chystáme si kuracie prsia, urobíme si ich na také plátky, vypolíme ich na polku, takto nejako, a potom ich navrstvíme pekne. Takže keď kuracie prsia máme nachystané, tak si oddelíme z tej hlivy tie nožičky, dobre? A potom hlivu orestujeme, restovať tú hlivu, kde som dal kokosový olej. Na kokosovom oleji sa bude robiť aj budú robiť aj kuracie prsia. Nejaké 2-3 minútky z každej strany, dobre? Takže teraz si dám orestovať mäsko kuracie, ktoré som si nasolil dopredu. Stačí tak, neviem, minútka aj pol z každej strany, to uvidíte, keď tak do polovičky bude mäsko svetlé, tak vtedy ho otáčame. A ja osobne, keď som vytiahol vlastne tú hlivu, tak dávam po to servítku, aj na to dávam. Ideme to narastviť. A pozerajte teda. Máme mäsko. To mäsko. Teraz dáme hlivu. Teraz sme si orestovali aj mäsko. Teraz dáme trošku medvedieho cesnaku, ktorý som si dopredu nakrájal na takéto kúsky. Teraz si dáme udený sír, plátok udeného síru. A zase ideme kuracie prsia. Zase si dáme hlivu. Zase si dáme medvedí cesnak. Ono tak od oka dávate, hej, ak sa vám to bude dať. A vždycky dáme, a takto opakujeme vlastne celý plech, dobre? Takže takto to vyzerá, keď som to navrstvil. A teraz vlastne pekne na to ten nastruhaný sír dáme takto. Takto nejako to bude vyzerať. A potom pred koncom to zalejeme sladkou smotanou. Sladkou smotanou to zalejeme. A pridáme do toho aj medvedí cesnak rozsekaný. Takže ešte medvedí cesnak som si vlastne takto vymixoval. Trošku som si ho vymixoval ešte. Dal som tam aj trošku mlieka. Takže takto to nejako bude vyzerať a to pridáme do tej smotany, hej, na to zaliatie. Takže vypracoval som si, takto som vymixoval medvedí cesnak, dal som tam trošku mlieka, vymixoval som to, teraz som tam pridal smotanu, trošku vegety, sol a dám tam ešte trošku korenia. A potom to pridáme 5 minút pred koncom, 20 minút budeme piec a 5 minút ešte zo smotanou. Dobre, ideme si to vyťahnuť a podliať. Ešte čo nejakých 17 minút som to nehal. Teraz to takto zalejeme. Neskutočne to dobre chutí ináč. Ten medvedí cesnak. A dáme to pekne naspäť piecť. Necháme to nejaké 3-4 minútky na tých 180, možno 5. To bude paradička.